Povedal si, že ti chýba hudba, tak začneme inak. Povedz, akú hudbu máme dať pod toto celé, luskni a dáme ju tam. Nejakú houseovú hudbu, poprosím, technomixy, nejaké nemecké hardkorové techno. Som si zhodil knihy. Je to tam. Fenomén 2015. Taká je téma. Cítiš sa ako fenomén? Ne, necítim sa ako fenomén, ale cítim sa, že oranžová je fenomén roka 2015, lebo knihkupectvo zaplavila, to sa mi mega ľúbi. Tento rok je takéto rozšírenie toho YouTube medzi staršie generácie, vďaka tomu, že ma začal riešiť Bulvár a takéto veci, napísalo sa pár článkov a potom starší sa dozvedeli, kto som, ale často aj v tom blbom svetle, ale je to fajn, je to teraz taký širší rozkvet aj vďaka tej knihe. To začali riešiť, lebo museli riešiť darčeky na Vianoce, zistili, že čo je to gogo, kto je to gogo. A už to vedia aj starší. Maminky a ockovia teda už vedia, čo je to YouTube. Ďakujeme za to, hej. A decká začali čítať. Starší vedeli, čo je YouTube, len tam púšťali iba songy alebo virálne videá z Ruska, kde opäť ľudia idú na bajku, ale už vedia aj o gogovi, čo je fajn. A decká znova čítajú. A ako som dneska hovoril, niekto si ma dal na políčku vedľa Harryho Pottera, čo je pre mňa brutálna podsta. Ako dlho možno vznikala táto vec? Trvalo to pár mesiacov, ako tá myšlienka prišla rýchlo, lebo som si všimol, že v zahraničí to youtuberi robia a že prečo to nikto nerobí u nás. A zobral som si z každej z tých knížiek niečo málo k tomu, že ako by to mohlo vyzerať, aby to bolo úspešné. A zároveň som si povedal, že to je úžasný formát, ak ľuďom proste vyliať všetky svoje informácie, čo mám v hlave, lebo do jedného videa to nenacpeš. Jedno video má 15 minút max a potom už to ľudí prestáva baviť. Tak do jednej 200-stránovej knižky, bum, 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 aby ste sa všetko dozvedeli. No ale veľmi zvláštna vec tá kniha v tom, že ty vlastne nabádáš ľudí, aby robili tie videá. Není to myslené len na videá. Netočte každý videá, ale že držím palce v tom, čo robíte a snažte sa, že nechajte sa odradiť ľuďmi okolo vás, lebo aj zo mňa si ľudia robili na začiatku fakt prdel a bolo mi to jedno, som sa zavrel do izbičky, som si natočil video a teraz už nejsem v izbičke. Teraz už som v sklade túto s vami. No je to super. Konečne nový deň. Šanca niečo spraviť. Skús s tým niečo spraviť. Nie len si sadnúť na riďa. Čo Gogo spravil klip? Chcel som šokovať, chcel som, aby bolo niečo šokantné a to isté aj kniha vyšla, takže 2 veľké projekty tento rok, kniha, klip, lebo to hypol ten kanál a ako hovoríš, to povedomie v 2015, práve týmito 2 výstrelmi sa ešte zväčšilo a chcel som vyskúšať niečo, čo bude virálne a v zahraničí robia klipy a má to vždy 12 miliónov videní, aj keď mám 6 miliónov odoberateľov, tak som si povedal, že chcem niečo také vyskúšať. Ešte som to nerobil a vyšlo to, lebo sme dali za prvú noc skoro 500 000. Virál máme istý. 2 veľké veci 2015, tak aká veľká vec bude 2016? Už aspoň máš nejaké také, že niečo tam je? Mám, ale ja mám taký zlozvyk, že všetko slúbim a potom to nedodržím, takže nechcem zatiaľ spoilovať, ale jeden je už vymyslený, diváci. Neviem, či sa môžem túto v telke pozerať do kamery, ich hypnotizujem. OK, a jeden je vymyslený, ale nechcem hovoriť, čo to je ešte. Je to väčšia kniha ešte. Keď bola kniha, bol klip, tak už ti zostáva len film? Alebo ešte môže začať tancovať ešte? Film, hra, tanec, veľa tam toho je. Nemecký technodance, veľa tam to je. Stále znie v pozadí, dúfam, celý rozhovor. Ako bude Gogo tráviť Vianoce? Možno to bude asi každého zaujímať. Vypneš to všetko a budeš tam jesť ten šalát, alebo... Sám doma pod svojím malým imaginárnym stromčekom, ktorý sa mi ešte tento rok nepodarilo zohnať. Ešte neviem, s kým budem, ale musím obehať všetku rodinu, všetkých známych, tak som si robil aj schedule na tieto Vianoce. O 16:00 budem u frajerky na skorej večeri, o 17:35 a pol budem u mami na večeri a potom chcem aj nejaký streaming urobiť vianočný pre divákov. Takže neopustím YouTube ani cez Vianoce. Niečo by si mohol z kuchyne dať. Prečo z kuchyne? Tam mi to nejde. Aha. No, robili sme medovníky tento rok už s frajerkou a cesto sa nám tak zlepilo, že sme tam museli furt sypať muku. Nakoniec, keď sme tam dali asi pol kila muky naviac alebo kilo, tak tie medovníky, keď už sme upekli, boli tak tvrdé, že nevydalo. Teraz, keď snaží rozkusnúť, ti vystrelí zub.